Takže Národný projekt Praktik sa skladá z troch fáz vzdelávania. Prvou fázou je štartér. Štartér majú zvlášť mládežnícky vedúci, ktorý je zameraný na základné zručnosti ako tímová spolupráca, komunikácia, motivácia. Rozprávame sa s nimi o bezpečnosti na podujatiach, o rôznych cieľových skupinách detí a mládeže, s ktorými budú pracovať. Pracovníci s mládežou majú štartér zameraný na formy podpory dobrovoľníka, najmä na supervíziu, mentoring a coaching. Tieto dve cieľové skupiny sa následne stretnú na vzdelávaní Rabaka, ktoré trvá 6 dní a je už v regionálnej téme, u nás teda In Media v Trenčianskom kraji, kde zároveň plánujú zážitkový tábor Zážito pre deti, na ktorom sa momentálne nachádzame. Tábor Zážito je vlastne praktickým overením pre pracovníkov s mládežou a mládežnických vedúcich a overia si to, čo sa naučili teoreticky na predchádzajúcich dvoch fázach vzdelávania. Čiže vlastne, ak sme ich my na Rabake učili nejaké pravidlá dramaturgie skladania programu, tak to si presne vyskúšajú pri tom, ako tvoria tábor s vlastnou témou, ktorú si sami vymysleli, ktorá by mala odrážať nejakým spôsobom potreby cieľovej skupiny. Čiže keď prídu menšie deti, nemôžeme s nimi riešiť vraždu alebo nejaký kriminálny prípad, ale dáme napríklad tému komiksového festivalu, kde budú postavičky bližšie týmto deťom. Zároveň, keď prídu staršie deti, tak si môžeme dovoliť nejakú inú tému. V rámci národného projektu Praktik mal každý kraj okrem bratislavského pridelenú nosnú tému. Témou Trnavského kraja je profit, podpora zdravého životného štýlu zážitkovými aktivitami. Témou Nitrianskeho kraja je rozvoj praktických zručností pri práci s drobnými materiálmi pod názvom Praktik. V Žilinskom kraji je to téma Talent v akcii, ktorá sa zameriava na vyhľadávanie a podporu práce s talentovanou mládežou. Podpore a rozvoju zážitkových aktivít v environmentálnej výchove sa venuje téma Envirozážitok v Banskobystrickom kraji. V Trenčianskom kraji je to téma In Media, venujúca sa podpore využívania informačných technológií cez zážitkové aktivity. Podpore a rozvoju globálneho vzdelávania sa venuje aj téma Aj nás sa to týka v Košickom kraji. A poslednou témou v rámci národného projektu Praktik je téma Prešovského kraja Svede rôznorody, ktorá sa zameriava na podporu a rozvoj výchovy v občianstvu a multikulturalite cez zážitkové formy učenia sa. V priebehu vzdelávaní mali účastníci priestor naučiť sa viac o nasledovných odborných témach v rámci neformálneho vzdelávania v práci s mládežou. Vedenie dobrovoľníka, rozbor reflexia, štýly učenia sa, skupinová dynamika, typy vzdelávaní, kompetencia a vzdelávacie ciele, metódy a techniky v neformálnom vzdelávaní. Cieľom celého národného projektu Praktik je vlastne naučiť pracovníkov s mládežou pracovať v rôznych témach, preto aj v každom kraji je téma iná. Naša téma In Media veľmi dobre odráža vlastne potreby mladých ľudí a ich záľuby, pretože v dnešnej dobe každé dieťa alebo každý mladý človek vlastní smartfón, má doma počítač, veľa času trávi na internete a našim cieľom je naučiť pracovníkov s mládežou, aby toto vedeli využiť v svoj prospech. Aby to, že deti sedia na sociálnych sieťach, vedeli brať ako plus a dokázali samozrejme deťom poskytnúť aj zaujímavú alternatívu trávenia času na počítači a na internete. Prostredníctvom vzdelávaní rozvíjame medzigeneračný dialog. Nie je to iba o tom, že starší učia mladších, pracovníci s mládežou deti, ale takisto deti dokážu mnohé veci naučiť pracovníkov s mládežou, pretože majú oveľa väčší prehľad o súčasných moderných technológiách a aplikáciách. Téma In Media, ako aj akákoľvek ďalšia téma, je takým inovatívnym prvkom pre všetky aktivity, pretože aby sa v práci s mládežou nepoužívali stále tie isté aktivity 50 rokov, odkedy sa začalo hovoriť o neformálnom vzdelávaní, tak je veľmi dôležité sledovať aktuálne trendy. A keďže aktuálnym trendom sú médiá, práca s nimi, smartfóny, aplikácie, fotoaparáty, tak práve to ja vnímam ako takú pridanú hodnotu tejto témy. Je mnoho aktivít, ktoré môžeme prostredníctvom médií nejakým spôsobom inovovať a modernizovať a to je veľmi dôležité. Vzhľadom na to, že program tábora Zažito vždy plánujú naši účastníci, pracovníci s mládežou a mládežnícky vedúci na Rabake, tak každý tábor je iný. Zažili sme už Hollywood, kde každý tím detí natáčal film, ktorý sme si premietli na gala večere. Ďalšou témou bola televízia Praktik, kde sme mali rozličné televízne programy. Vyšetrovali sme kriminálny prípad, kde prostredníctvom novodobých médií a technológií sme získavali dôkazy o podozrivých.
A jeden tábor sme mali v téme komiksového festivalu, kde sme všetci chodili poprezliekaní za komiksové postavičky a výsledným produktom bol vlastne komiks, ktorý vytvárali deti. Tu na tábore Zažito deti natáčajú videá, učia sa robiť animácie, či už animácie z fotiek, alebo animácie v programe Pivot. Takisto robia komiksy v programe na to určenom, vyrábajú QR kódy, učia sa šifrovať do rôznych šifier, ktoré si potom rozšifrovávajú prostredníctvom web stránok, učia sa pracovať s informáciami, učia sa ako vyhľadávať na internete, učia sa robiť profily, kresliť na internetovej stránke profily tváre nejakých ľudí podľa fotografií napríklad, učia sa fotografovať. A vlastne prostredníctvom všetkých týchto aktivít sa snažíme rozvíjať aj také tie soft skills, zručnosti u mladých ľudí. Zapájame ich do tímových aktivít, takisto nejaké prezentačné zručnosti, komunikáciu a rozvíjajú tým i motiváciu u detí. Takým prvým prvkom je možno to, aby deti získali možnosti na trávenie času na počítači, aby to neboli vždy iba hry, vždy iba sedenie za Facebookom a internetom, ale možno im ukázať, že aj takéto programy sú, dajú sa na nich vyrábať veci offline, nemusia byť pripojení na internet a učia sa vlastne vytvárať niečo vlastné, vyskúšajú si vlastnú kreativitu, rozvíjajú svoju fantáziu. A takou ďalšou pridanou hodnotou je to, že zisťujú, aká je tá práca v profesionálnych médiách zložitá. A koľko trvá možno vytvoriť nejaký film, koľko trvá vytvoriť animáciu. A zisťujú v takom simulovanom prostredí, zisťujú, ako to funguje v reálnom svete. Takže témou tohto tábora je výcvikový tábor, kde z našich mladých kadetov, čiže deti, ktoré prišli na tábor, sa snažíme spraviť plnohodnotných špiónov, ktorých pošleme na misiu do Ameriky. Vzdelávame ich prostredníctvom rôznych workshopov, kde sa učia pracovať s identitami podozrivých, natáčajú video, tvoria animácie, učia sa rôzne šifry, šifrujú veci do QR kódov, rôzne texty. A pracujú samozrejme nielen s počítačmi, ale aj s mobilnými aplikáciami. Napríklad na našich táboroch alebo na našich vzdelávaniach pracujeme s komiksami. Dávame najprv deťom nakresliť komiksy ručne, povystrihovať si obrázky z časopisov, dolepiť bubliny. A takým upgradeom, takou modernizáciou tohoto celého by mohol byť program, v ktorom sú schopní si nafotiť vlastné fotografie, pridať komiksové bublinky a vytvoriť si obrázkový vlastný komiks. A je to vlastne tým deťom také bližšie, pretože je to niečo, s čím pracujú, vedia intuitívne robiť s tým programom, pretože nie je nejak zložitý a baví ich to. Názov tohto workshopu bol Picassov obraz a skrýva sa za tým vlastne program Picassa, čiže deti sme učili pracovať s obrázkami v programe Picassa, ktorý má rozličné funkcie na úpravu fotografií a je možné tu vytvárať i koláže. Deti dostali v priečinku v počítači obrázky, z ktorých mali podľa vlastnej fantázie vytvoriť príbeh, ktorý následne odprezentovali pred skupinou, čiže si rozvíjali aj svoje prezentačné zručnosti, svoju fantáziu, museli komunikovať, pretože boli pri každom počítači dvaja alebo traja, museli sa dohodnúť na nejakom výslednom produkte. A takou druhou časťou tohto workshopu bolo vlastne kreslenie črt tváre, takej identity človeka. Aktivita prebiehala spôsobom, že jeden z našich pracovníkov s mládežou vyšiel z miestnosti, zamaskoval sa, dal si parochňu, prezliekol sa, vošiel do miestnosti a vlastne iba sledoval priebeh. Potom odišiel a následne bola deťom zadaná úloha, aby ho nakreslili. Niektoré deti si ho predtým vôbec nevšimli a bolo veľmi dôležité, aby medzi sebou komunikovali, aby si povedali v tej malej skupinke, čo si všimli a aby nejakým spôsobom vytvorili spoločný produkt, ktorý potom si premietli na projektore a porovnali s ostatnými skupinami. Príkladom aktivity, v ktorej vieme využiť strihanie videí a natáčanie videí je napríklad natáčanie sociálnej kampane.
Sociálna kampaň je vlastne taká prosociálna reklama, ktorá má za cieľ poukázať na nejaký problém, ktorý je vo svete alebo v komunite. A v súčasnosti je týchto sociálnych kampaní plný internet a preto väčšina mladých ľudí ich pozná. Aktivita by mohla prebiehať takým spôsobom, že skupina ľudí dostane problém, na ktorý má natočiť nejakú sociálnu kampaň v úvodzovkách, ktorú si vymyslí. Potom, ako ju natočia, im vlastne povieme, aby dali natočené zábery do programu na strihanie videí do Movie Makera, s ktorým pracujeme. A snažíme sa im pomôcť a ukázať všetky možnosti úpravy videa, ktoré by mohli použiť na to, aby vznikol výsledný produkt, aký si oni naplánovali. Rozvíjame tým aj tímovú spoluprácu, pretože pracujú v skupinách, kde sa možno až tak dobre nepoznajú a musia si vybrať nejakú svoju tímovú úlohu. Na našich školeniach a na našich vzdelávaniach dávame pracovníkom s mládežou a mládežnickým vedúcim veľmi jednoduchú úlohu. Vymyslíme 10 zadaní, takých tematických okruhov, ktoré dostanú napísané a ich úlohou je na každú túto tému odfotiť fotografiu. Sú to napríklad témy prírodná krása, ľadové kráľovstvo, alebo je to vlastne úplne jedno, aké sú témy, ale ide tam o originalitu a ide o to, aby keď máme na školení 12 pracovníkov s mládežou alebo na tábore 12 detí v skupine, aby neboli všetky fotky rovnaké. Snažíme sa vlastne ľuďom povedať to, že fotografia by mala byť originálna a mala by na niečo poukazovať. A vôbec nejde o to, že by mali byť nejakí odborníci alebo by mali vedieť všetky zásady správneho fotografovania, ale často ide iba o dobrý nápad, dobrú myšlienku. Zároveň to vždy premostíme s tým, že keď organizácia má nejakú svoju fanpage na Facebooku napríklad, je veľmi dobré zdieľať fotografie zaujímavé a také, ktoré nemá nikto iný. Pretože keď si otvorím svoj Facebookový profil a vidím na stene 15 organizácií s rovnakými fotografiami, tak ma to nikdy nebaví si pozrieť, ani si na to nikdy nekliknem. Takže snažíme sa zároveň vždy dať okrem tých aktivít pracovníkom s mládežou aj taký nejaký input, taký vstup do ich reálneho života v ich organizácii, ako môžu médiá využívať aj v ňom. Že keď zdieľajú veci na Facebooku, ako by to približne malo vyzerať, keď majú nejakú webovú stránku, možno čo je dobre tam dávať a čo nie, aby mysleli na to, akú cieľovú skupinu má ich fanpage alebo ich stránka. Rada by som odkázala pracovníkom s mládežou, aby viac zapájali médiá do svojich programov a aktivít pre mládež, pretože to odráža potreby tých mladých ľudí a odráža to aj ich záujmy a preto ich to bude baviť a možno tým prilákajú do svojich organizácií, do svojich centier a aj nových záujemcov.